veľa hudobníkov, veľa kapier robí stále tú istú chybu a to je to, že ide do štúdia, nahrá, popríklad spraví nejaký videoklip, ale nevenuje dostatočnú pozornosť tomu, aby propagoval tú pesničku a tým pádom tá pesnička sa nedostane k veľkému obecenstvu. Hej? A ďalšia chyba, čo často vidím, je, že hudobníci idú do štúdia, nahrajú nejakých 10-12 pesničiek a vydávajú to ako album, čo je tiež veľmi ťažké propagovať a v dnešnom svete to veľmi nefunguje a v dnešnom svete je to veľmi neefektívne. Takže toto video bude o hudobnom marketingu. To by som ešte dodal, že nie som žiadny marketingový špecialista a chcel by som iba nejak vám dať svoje skúsenosti, ktoré som získal za posledné 2 roky, lebo s kapelou sme nahrali 8 nových pesničiek a vydávame ich ako single a vyskúšal som veľké množstvo vecí, ktoré aj pomáhali, aj možno nepomáhali tak efektívne na propagáciu pesničiek. Prosím vás, ak sa vám takéto videá páčia, dajte nám like a dajte odoberať, aby ste podporili tento kanál. Takže poďme na to. Takže prvá vec je, že čo by som určite povedal, že ak ste boli v štúdiu a nahrali ste 6, 8, 10 pesničiek, nevydávajte to ako album, vydávajte tie pesničky ako single. Prečo? Lebo album, ak ste nejaká menšia kapela alebo stredne veľká kapela, neviete propagovať album tak efektívne. Už veľa aj väčších kapiel začalo vydávať iba single. Je to kvôli tomu, lebo ak rozdelíte 8 pesničiek, povedzme, tak viete každú pesničku propagovať, hej, viete na to spraviť niečo. Ak spravíte iba album, tak viete z toho propagovať maximálne 2 pesničky. Druhá dôležitá vec, ak budete zdieľať nejakú pesničku, tak nezdieľate ju priamo zo Spotify alebo z YouTube, ale spravte si tzv. Landing page alebo tzv. Smart link, čiže ak kliknú na ten link tí ľudia, tak ich odnesie na web stránku, kde máte sumár, ja neviem, všetkých tých streamovacích služieb a YouTube, kde tí ľudia si môžu vypočuť tú pesničku a môžu sa rozhodnúť, že ktorú platformu oni budú používať. Druhá výhoda je, že keď používate ten landing page, tak sa môžete vyhnúť botom, ktorí sa nachádzajú na tých sociálnych sieťach. Toto je hlavne dôležité, keď sa budeme baviť o tom, že o nejakých platených reklamách. Hej. Takže určite rozmýšľate nad nejakým landing pageom. Ja odporúčujem Hypedit kvôli tomu, lebo to funguje najlepšie. Vyskúšal som viaceré takéto landing stránky, ale Hypedit funguje asi tak najlepšie. Treba tam platiť nejakú mesačnú sumu, ale myslím si, že je to zvládnutelné za to aj čo dostanete. Hypedit je tiež veľmi dobrý kvôli tomu, lebo sa tam dá pridať pixel z Facebook pixel, ktorý je potrebný potom na vytváranie tzv. conversion reklám. Dobre, čiže toto sú dve také zásady, s ktorými by ste vy mali začať. A prvý taký marketing tool, ktorý určite vás nebude nič stáť, je proste byť aktívny na sociálnych sieťach. Čiže ak ideme formou, že budeme vydávať každú pesničku zvlášť, tak by som vám navrhol, že spravte si nejaký jednoduchý videoklip, kľudne si pozrite našu kapelu The Butchers, že aké jednoduché videoklipy my robíme. Tieto videoklipy nás nestoja veľa, v podstate ja som sa naučil strihať tie videá, ale jediné, za čo platíme, je buď tá miestnosť, alebo samozrejme ten kameraman, ktorý to natočí, ale teraz sme robili aj AI videoklip pomocou stránky Kyber, kde sme tiež využili, chceli sme vyskúšať niečo nové, takže sme si spravili taký grafický videoklip, hej, by som to tak nazval. Ja by som určite odporúčal, aby ste toto nevrazili veľa peňazí. Toto vidím ako veľkú chybu, že kapely ešte stále sú ochotní platiť obrovské sumy za videoklipy, ktoré potom dostanú 5000 pozretí alebo 6000 pozretí, čiže veľmi malé číslo a v podstate to isté číslo ste schopní dosiahnuť aj s jednoduchším videoklipom. A ešte by som dodal, že ak sa pozrite, že aké videoklipy robia dnešné kapely, tak aj tie väčšie, tak si zistíte, že tá éra tých videoklipov sa skončila. Čiže spravte si nejaký jednoduchý videoklip, úplne stačí, že hráte tú pesničku, hlavne aby tam niečo bolo. Z tohto videoklipu vy potom môžete spraviť nejaké reelsy, ktoré samozrejme môžete použiť na vytvorenie nejakého kontentu. Čiže buďte aktívni na tých sociálnych sieťach,
proste robte ten content a dajte vedieť svojim fanúšikom, že máte vonku nejakú pesničku. Toto je však dosť neefektívne, vyžaduje to dosť veľa času a vie to byť aj dosť demotivujúce, takže vy si musíte zvážiť, že koľko času do toho chcete vraziť. Ja tiež nie som veľmi ten človek, ktorý teraz rád robí content, ale ja som si našiel takú plánovaciu stránku, kde v podstate viem mesiac, 2 mesiace dopredu nejak naplánovať nejaký content. Čiže ja neviem, raz do mesiaca si sadnem a nahodím tam všetko ako chcem a už potom mesiac neriešim žiadne stránky. A je to prepojené s YouTubeom, Facebookom a Instagramom. Ja v podstate nič iné veľmi neriešim. Riešim tieto 3 platformy. Toto je tiež možno taká vec, že nemusíte byť aktívni všade. Vyberte si 2-3 sociálne siete, kde chcete byť aktívni a starajte sa o tieto stránky. Určite odporúčam používať nejakú plánovaciu aplikáciu alebo web stránku. Dole v popisku nájdete link na tú web stránku, ktorú používam ja. Tá je zadarmo na 3 platformy. Ďalšia vec, čo môžete robiť, je potom, keď spravíte nejaký reels alebo nejaký post, že ho môžete propagovať. Toto je najlacnejšia forma reklamy na Facebooku a na Instagrame. Avšak toto tiež nie je veľmi efektívne. Môžete dosiahnuť na Instagrame, že niektoré videá budú mať väčšie videnie, ale primárne z toho až tak veľa nedosiahnete. Ale tuto sa bavíme o euro, 2 eurá na deň, závisí od toho, že ako dlho chcete, aby tá reklama bežala. Čiže pozrite sa na to, že ako robiť možno nejaké základné reklamy. Je to však dobré na to si zvyknúť, aké parametre zadávať, keď vytvárate reklamy. Hneď by som tuto skočil na YouTube. Podľa mňa YouTube ponúka jednu z najefektívnejších marketingových toolov, čo sa týka z toho, čo dostanete a tie peniaze, ktoré do toho vrazíte. Čiže ak idete do YouTube Studio, tak tam, kde máte content, tak tam si viete spraviť promotions. YouTube to začal robiť aj rok, 2 roky dozadu. Tam máte v podstate 2 kategórie. Jedna je, že buď chcete, aby ste mali viac videní, alebo chcete, aby ste mali viac fanúšikov, hej. Takže tam veľmi, veľmi jednoducho sa dá vytvoriť reklama a ja by som odporúčil, že tieto reklamy robte dlhé 2-3 týždne a taká suma, aby som začal nejakých 40-50 eur na tieto 3 týždne. Určite nerobte krátke tie reklamy, lebo som si všimol, že na YouTube čím dlhšie tá reklama beží, potom tým lepšie výsledky sa dosahujú. Krátke reklamy týždenné majú dosť zlé výsledky, čiže treba to robiť tie reklamy čo najdlhšie, hovorím nejaké 2-3 týždne, už to je 3 týždne by som povedal, že to je najefektívnejšie. A za 40-50 eur viete získať nových followerov, viete získať dostatočnú množstvo videní na tých videí, vidia to reálne nejakí používateľia toho YouTube. Čiže je to veľmi efektívna reklama. Myslím si, že toto funguje zatiaľ asi najlepšie. Tretia vec, čo určite spravte, je, že ak máte pesničku, tak ju posunte do editorial playlistu na Spotify. Tu by som ale dodal, že editorial playlisty už nefungujú tak, ako fungovali v minulosti. S kapelou sme v minulosti nemali problém dostať 3 pesničky, 4 do editorial playlistov, kde získali veľký a veľmi pekný počet streamov, ale teraz, ak vydávame pesničky, tak vnímam, že je to o mnoho ťažšie a tie pesničky už nebežia tak, jak v minulosti. Spotify dosť zmenil svoje pravidlá a Spotify nepodporuje malé kapely alebo malých hudobníkov. V popisku videa potom nájdete k tomu nejaký článok, že čo všetko sa zmenilo na Spotify, ale v podstate Spotify sa rozhodlo, že ak vy nebudete mať istý počet streamov a istý počet followerov alebo saveov alebo hoci čoho, tak on vám nezaplatí nič z tých streamov. V minulosti to tak nebolo a toto je jednoznačne taký ukazovateľ toho, že Spotify sa nechce zaoberať s malými účtami.
Takže, ale určite sa oplatí ísť a spraviť ten pitch do toho editoria playlistu, ale tu by som tiež odporúčil, že robte ho čo najskôr. Najlepšie je, že 2 mesiace predtým, ako idem vydať tú pesničku dám na buď cez CD Baby alebo DistroKid a keď sa mi to objaví na Spotify Artist, tak to posuniem do toho editoria playlist. Extrémne veľa pesničiek uploadnutých na Spotify na dennej báze, takže treba si tomu nechať čas. Ale určite si to spravte, týmto sa vám aspoň dostanú vaše pesničky do tých algoritmických playlistov, ako je Spotify Discover Weekly alebo Release Radar a Spotify Radio a tieto algoritmické playlisty, ktoré tiež pomáhajú. Dostali som sa k ďalšej fáze a to je tá 4. rada, čo môžete použiť, ale tu by som bol opatrný, neviem, že či to fakt funguje alebo nefunguje. Bol som s tým schopný dosiahnuť isté výsledky, ale je to také ako mačka vo vreci, hej. A toto sú také stránky ako Submit Hub a Groover, kde môžete vašu pesničku ako posunúť ku kurátorom. Kurátori sú ľudia, ktorí buď majú nejaký Spotify playlist alebo majú nejaký blog a v podstate oni si vypočujú tú pesničku a oni sa rozhodnú, že či tú pesničku dajú do svojho playlistu alebo na tú svoju web stránku. Čiže toto je niečo, čo vyskúšajte a uvidíte, či to funguje pre vás. Raz sa to podarí, raz nie. Treba si tam kúpiť nejaký kredit, tam zase nahráte tú vašu pesničku, vyberiete si zo zoznamu nejakých kurátorov si vyberiete, komu chcete tú pesničku posunúť a od koho čakáte nejakú odozvu. Jedna taká odozva stojí nejaké 2, 3, 4 eur, takže s tým treba rátať. Je tu možnosť dostať sa do playlistov lepších, ale je tu možnosť dostať sa aj do playlistov, ktoré sú totálne inaktívne. Hej? Ale keď sa už bavíme o tom, že posunúť pesničky do playlistov, tu by som dal aj také varovanie. Dávajte pozor na fake služby, je ich veľmi veľa na Instagrame, kopa reklám aj na Facebooku, ktoré vám slúbia, že pošlám pesničku a my za 50 eur, neviem, to dáme na toľko a toľko playlistov a získate 100 000 streamov. Spotify má obrovský problém vyfiltrovať fake playlisty, fake účty, je tam veľmi veľa botov. V podstate funguje to tak, že sú také farmy, také streamovacie farmy, kde sú telefóny, ktoré sú na sieť, napojené na sieť a vy keď kúpite streamy, tak cez tieto fake účty oni ako spravia to vypočutie tých pesničiek, bude táto jedna verzia, alebo že používajú proste botov, ktorí počúvajú pesničky. Tu treba si dať pozor, lebo aj jednak vám to môže viac škodiť a druhá vec je, že Spotify, ak toto nájde alebo zistí a môže to zistiť, tak vám zablokuje účet. Takže dajte si pozor na fake reklamy, niečo také, že 100 000 streamov, 10 000 streamov za 50 eur, to v živote sa nestane, na to proste potrebujem viacero peňazí. Posledná vec, ktorú vám spomeniem, toto je najdrahšia vec, ktorú viete spraviť cez Facebook Ads a toto sú conversion kampane. Tuto by som vám povedal, že myslím si, že potrebujete vedieť po anglicky a dosť sa treba pohrať s tým Facebook Ads manažerom. Dole v popisku nájdete video o tom, ako spraviť takúto kampaň. Podstata je, že ak máte ten landing page, tak ak chcete, aby sa ľudia dostali napríklad na Spotify alebo Apple, tak vy musíte vytvoriť pixel na to Spotify tlačítko. A prečo ten pixel potrebujete? Vy v podstate cez túto conversion kampaň zadáte, že cieľom tejto reklamy je, aby ľudia klikli na ten Spotify. Ešte by som dodal, že prečo je ešte dôležitý ten landing page, lebo ak by ste dali priamo link na Spotify, tak a ľudia na to kliknú, tak to nemusí priamo otvoriť Spotify, väčšinou to otvorí ten
Google Store alebo Google Play, kde je na inštaláciu aplikácií, hej. Takže na toto si dávajte pozor, treba používať ten landing page. Takže tá conversion kampaň funguje následovne, vy musíte mať nejaké Reels pripravené, najlepšie mať nejaké 3-4 varianty, ja neviem, nejaký výsek z toho videoklipu napríklad, také 25 sekundové výseky a vy poviete, že toto bude video pre moju reklamu, k tomu napíšete nejaký text, môžete používať ChatGPT, to je asi najjednoduchšie a vy poviete, že OK, že keď sa objaví táto reklama, tak tam sa objaví, že listen now, tlačítko listen now. Ľudia si kliknú na ten listen now, ktorý ich odniesie na ten landing page, kde si potom kliknú na Spotify a vypočujú si vašu pesničku. Problém s touto kampaňou je to, že ona vám nezaručí to, že tá pesnička bude vypočutá, ona vám maximálne čo vie zaručiť, že ľudia kliknú na to Spotify tlačítko. Lenže stále tá efektivita tej reklamy je okolo nejakých 25-30%, čiže 70% ľudí, ktorí ide na ten landing page, neklikne ďalej na tú pesničku, hej? Alebo nejde ďalej na Spotify. Ako jeden ten údaj je tam nastavený, že tí ľudia by mali používať Spotify, čiže by sa mala objaviť iba ľuďom, ktorí používajú Spotify a potom si tam pridáte buď nejaký žáner, hudobný žáner, ľudia, ktorí majú rockovú hudbu radi alebo metalovú hudbu, alebo si vyberiete nejakú kapelu, poviete si, že moja hudba je veľmi podobná tejto kapele alebo je inšpirovaná touto kapelou, hej. Takýchto kampaň treba spraviť viac a potom si sledujete, že ktorá funguje, ktorá nie. Ešte raz veľký pozor, vie to byť dosť drahé, minimálne množstvo, ktoré tam musíte dať je 5 eur na deň, ale čiže pod 5 eur na deň tá reklama proste vám nebude bežať, ten Facebook vám to ani nezačne. Ideálne je však, čo som sa ja dozvedel, že ideálne je mať tú sumu 10 eur na deň, hej. A teraz sú ľudia, ktorí hlavne v zahraničí, ktoré tieto kampane robia vo veľkom a fakt tam do toho vrážajú tisíce eur, aby vedeli dosiahnuť veľký počet streamov. Takže v popisku videa nájdete ďalšie video po anglicky, že ako robiť tieto conversion kampane. Je to dosť zaujímavé, vyskúšajte si to, ale rátajte s tým, že proste to vyžaduje peniaze. Z týchto všetkých reklám ešte sa stále zase vrátim k tomu, že najlepšie je práve tá YouTube reklama, lebo na YouTube platíte za to, že tí ľudia si pozrú ten videoklip, hej, alebo platíte za to, že oni dajú subscribe na ten váš kanál, hej, alebo že dajú odoberať váš kanál. Takže ten YouTube sa fakt najviac oplatí. Tie conversion kampane, tie vám nezaručia stream, tie vám zaručia to, že tí ľudia pôjdu na ten landing page. A ešte by som dodal, že ak idete propagovať pesničku na Spotify, tak najlepšie je nepropagovať iba samotnú pesničku, ale napríklad spravte si nejaký playlist, ja neviem, my máme napríklad playlist This is the Butchers, kde máme, ja neviem, by som povedal, že také najlepšie naše pesničky, takže keď niekto klikne na ten Listen Now a pôjde ďalej na Spotify, tak mu to otvorí playlist a on keď si vypočuje tú prvú pesničku, ktorá je vždy tá najnovšia, tak potom jemu hodí ďalšiu pesničku z toho playlistu, hej. Alebo si môžete vytvoriť nejaký random playlist z tých kapiel, ktoré vás inšpirujú a môže to byť možno zaujímavejšie pre toho človeka. To je niečo, čo som ja ešte neskúšal, ale to je niečo, čo je tiež odporúčané, hej. Takže toto je asi tak všetko, čo my robíme s kapelou. Nebojte sa toho marketingu, v podstate máte to pod kontrolou vy, že koľko peňazí ste ochotní do toho vraziť, ale určite by som rátal na jednu pesničku nejakých 100-200 eur vraziť do toho, aby malo to pesničko niekoľko videní, alebo buď malo niekoľko streamov na tom Spotify, alebo na hociakých iných platformách, ktoré už na vás, ako si vy nastavíte tú reklamu. A myslíte na to promo alebo marketing tých vašich pesničiek, keď ste už išli fakt do toho štúdia, keď ste tam už nechali kopu času, kopu peňazí, tak snažte sa rozmýšľať aj tak, že OK, teraz ja musím ukázať tú pesničku tým ľuďom, ale chcem dostať tú pesničku pre tých ľudí, hej. Toho kontentu je dneska veľmi veľa a tých nových pesničiek je šialene veľa, takže bude to vyžadovať nejaké úsilie, aby tú
pesničku, tú vašu pesničku tí ľudia si vypočuli. Takže pozrite si odkazy v popisku videa, dajte nám vedieť, že aké propagačné metódy používate vy, aké sú vaše skúsenosti, čo je to, čo u vás funguje, alebo čo je to, čo u vás určite nefunguje. Ďakujem, že ste si pozreli video, ja som bol Andráš, čaute.